čase vojny. Budem legenda. Eso všetkých es. Zachránili ste ho? Nie, zostrelil som ho. Bol neohrozeným letcom. Boli ste vybraní ako vodca všetkých vojsk. Francúzi si myslia, že tá farba je nepriestrelná. No jeho najväčším víťazstvom... Vy ste prekrásna žena. ...sa stala... Najväčší nemecký hrdina. Láska. Myslel som si, že zhora uvidím všetko. Bol som slepý, kým si neprišla. Červený barón. Dnes o 13:05 na Jojke.